Celý môj život sa točí okolo letectva, okolo lietania. Asi tým vrcholom lietaní bola účasť v akrobatickej skupine Biele albatrosy. Biele albatrosy bola letecká vojenská akrobatická skupina slovenského letectva. Myslím si, že patrila k najlepším skupinám v Európe, možno aj vo svete. Moja cesta k Bielým albatrosom bola taká v podstate plynulá, pretože po 10 rokoch lietania aktívneho ako učiteľ lietania ma zakladajúci členovia Bielých albatrosov oslovili, či by som nechcel vstúpiť do tejto akrobatickej skupiny. No, zo svojho profesného pohľadu musím povedať, že takáto príležitosť sa v podstate neodmieta. Aj keď človek nevedel, či na to akrobatické lietanie bude alebo nebude mať v úvodzovkách. Ja si myslím, že sa mi to podarilo, neskromne povedané. A prežil som s touto skupinou asi tie najkrajšie roky v lietaní a v letectve. Asi zrejme najznámejšia udalosť, ktorá sa vzťahuje k mojej osobe a k lietaniu v akrobatickej skupine Biele albatrosy je katapultáž z lietadla L-39. No, stalo sa to, že pri nácviku akrobatickej skupiny v ten deň bol silný vietor, silné turbulencie a jednoducho pri preskupovaní jedného lietadla na miesto druhé sme sa štrajchli krídlami. Ja na to spomínam, ako keď rýchlik v 200 km rýchlosti narazí do steny. Tak mi to aj pripadalo. V podstate okamžite som mal zadimenú kabínu a všetko tam lietalo. A lietadlo bolo jednoducho neovládateľné. Takže nebola iná príležitosť len sa katapultovať. Katapultovali sme sa asi vo výške 100 metrov nad zemou, čiže v poslednom okamžiku s tým, že ja som sa katapultoval prvý a môj kolega Marian Sakač, ktorý sedel v prvej kabíne, po vyhodnotení, že to lietadlo bezpečne vlastne dopadne na to miesto, ktoré dopadne, tak sa katapultoval tiež. Za mňou vidíte kabínu, prekryt kabíny, ale aj kus železa, ktorý vlastne mi zachránil život, to je katapultovacie sedadlo z lietadla L-39. Okrem toho mám ešte spomienku na tzv. Tie madlá katapultovacie, za ktoré pilot musí zatiahnuť, aby sa zachránil. Mám ich tu v kancelárii spolu s vyritým dátumom, kedy sa to stalo. Bolo to 17.7.1996, 8.26. Dodneska v podstate oslavujem dvakrát narodeniny do roka, takže vždycky na túto udalosť si spomeniem. U nás bola tá hrdosť na to lietanie a na tú reprezentáciu a skutočne ako byť príslušníkom takéhoto zoskupenia, to bolo oveľa viacej ako nejaké finančné ohodnotenie. V týchto priestoroch, kde sa nachádzame, som pred 35 rokmi začal študovať ako študent. A zhodou okolností, zhodou náhod som sa sem dostal na túto katedru ako vedúci katedry. Takže po 20 rokoch aktívnej činnosti som sa sem dostal ako učiteľ, ako odborný asistent a v súčasnosti vedúci katedry, kde snáď tie svoje skúsenosti odovzdávam nasledujúcim generáciám. Študenti sú nevyspytateľní a určite sa zaujímajú o túto oblasť. Pýtajú sa samozrejme, aj keď to je už takmer 15 rokov, čo sme skončili s lietaním s aktívnym, tak v tých nadšencov to stále rezonuje. Jeden sen mám, áno. A ten sen je, aby som sa dožil svojho vnúčika. Lebo my sme s mojou manželkou, tak ako som povedal, 31 rokov šťastne ženatí a máme teraz 7-ročného chlapčeka, Samka. A my sme paradoxne aj starí rodičia, aj rodičia. No a tým, že by som sa rád dožil svojho vnúčaťa, tak by som ešte pár rokov určite chcel požiť. Nachádzame sa na našej chate, nechcem povedať mojej, lebo ho vlastníme spolu s manželkou. Je to ten únik od toho mestského života. Proste z času na čas treba vypnúť, zrelaxovať a myslím, že toto je to práve prostredie, ktoré sme si mohli vybrať na to, aby sme načerpali čerstvých síl do ďalšej práce. Tu v tejto miestnosti mám tie svoje najväčšie artefakty z leteckej histórii. Na ľavej strane sú moji kolegovia z Veľkej Británie,
A ďalej pokračujú obrazy, ktoré mi venoval môj veľmi dobrý kamarát, priateľ, rodinný priateľ, s ktorým sa dosť často navštevujeme, pán Pavol Sajták, dizajner z Wolfsburgu, z Volkswagenu. A osobne mi venoval niektoré z týchto obrazov, ktoré si veľmi cením. Ďalej sú to obrazy bielých albatrosov, ktoré tiež on maloval a slúžili pre propagáciu bielých albatrosov. A na pravej strane, po mojej pravej strane, sú ďalšie artefakty, obrazy, tak ako som spomínal, tie ročníkové obrazy z jednotlivých rokov, ktoré sme venovali svojim kolegom z druhých akrobatických skupín. A zároveň sú tam aj letecké plagáty samotnej skupiny Biele albatrosy, aj s mojím diplomom Zaslúžený letec.